Minulý týždeň na celom svete. Priatelia, pozrime sa na niektoré významné svetové udalosti uplynulého týždňa. Koľko zvyčajne zarába filmový hrdina? 50 crores, možno 100 crórov, vo výnimočných prípadoch aj 200 crórov. Ale na svete je jeden hrdina, ktorý za jeden film zarobí neuveriteľných 680 crores. S takýmito peniazmi by ste mohli vyprodukovať dva filmy ako RRR, vysokorozpočtový indický film, ktorý sa nedávno dostal na Oscara. Ste zvedaví, kto by mohol byť tento hrdina? Nie je to nikto iný ako Iron Man. Iron Man nie je len postava superhrdinu, ale pre mnohých ľudí predstavuje emóciu. Myslím, že na konci filmu Endgame nikto nedokázal zadržať slzy. Iron Man sa v skutočnosti volá Robert Downey Jr. Fanúšikom Marvelu Robert chýba vo filmoch Avengers v rámci Marvel Cinematic Universe. Robert, ktorý si vďaka sérii Avengers získal milióny fanúšikov, si zahrá Doktor Dooma v nadchádzajúcich filmoch Avengers, Doomsday v roku 2026 a Avengers Tajné vojny v roku 2027, pričom za každé vystúpenie zarobí 680 korún. Napriek závratnej sume sa zdá byť vzhľadom na jeho obrovskú fanúšikovskú základňu skromná. Detské manželstvá boli kedysi v mnohých krajinách bežné, ale s rozvojom civilizácie, rozširovaním vzdelania a vedeckých poznatkov táto prax upadala. Jedna krajina však nedávno navrhla zákon, ktorý by prinútil dievčatá vydať sa vo veku 9 rokov. Touto krajinou je Irak. Prečo je zrazu potrebný zákon, ktorý by vyžadoval, aby sa dievčatá vydávali vo veku 9 rokov? Medzi moslimami zvyčajne existujú dva systémy viery: suníti a šíiti. Z celosvetovej moslimskej populácie je približne 90% sunitov a len 10% šítov. V Iraku sú šíti dominantní. Navrhujú, aby namiesto súčasného zákona, ktorý vyžaduje sobáš v 18 rokoch, zákon Džáfari povolil sobáš dievčat v 9 rokoch, pričom tvrdia, že je to viac v súlade s islamskými pravidlami a zachováva to náboženskú integritu. Tvrdia, že chráni aj chlapcov tým, že im umožňuje vydať sa v 15 rokoch, čím sa zabráni nemorálnym vzťahom. Komisia pre ľudské práva naopak varuje, že takéto praktiky posilňujú mužskú dominanciu a odkazujú na časy, keď boli ženy obmedzené na kuchyňu alebo domáce práce, čo v skutočnosti obmedzuje ich širšiu spoločenskú úlohu. Pre deti v 90. rokoch bola Cartoon Network miestom zábavy. Keď sme prišli domov zo školy, odložili sme tašky a usadili sme sa pred televízorom, aby sme sledovali Cartoon Network. Televízia, ktorá bola spustená 1. októbra 1992, bola v tom čase hlavným zdrojom zábavy pre deti a poskytovala im cenné spomienky na detstvo. Cartoon Network však teraz zanikol. Počas 32 rokov svojej existencie bola spoločníkom, ktorý nás rozosmieval a dával nám cenné lekcie. Prečo však bolo potrebné ju náhle ukončiť? Existujú dva dôvody. Poprvé, s generačnou výmenou si dnešné deti zvykli na YouTube, čo spôsobilo, že sledovanosť Cartoon Network prudko klesla. Okrem toho sa obsah z veľkej časti presunul na 3D animáciu, zatiaľ čo Cartoon Network sa venoval predovšetkým 2D animácii. V súčasnosti Cartoon Network nie je schopná vyplácať svojich zamestnancov, preto oficiálne oznámila ukončenie svojej činnosti 8. augusta 2024. Priatelia, veríte, že prečítanie len jedného zaujímavého príbehu môže zmeniť život človeka? Ak by ste tento príbeh prečítali svojim deťom, mohli by sa naučiť hodnoty, ktoré potrebujú pre svoj život. Veríte tomu? Ak si myslíte, že prečítanie príbehu môže vyriešiť akýkoľvek problém, s ktorým sa môžete v živote stretnúť, potom áno, je to možné. Jedine s najväčším eposom, aký bol kedy v dejinách ľudstva vyrozprávaný, Mahabharata. Tento príbeh je 100-krát väčší ako akýkoľvek filmový trhák. Je to výzva. Kompletný príbeh Mahabharaty, ktorý napísal Vikramaditya, je k dispozícii v 2 zväzkoch a tiež ako elektronická kniha na Amazone a v ďalších 43 internetových obchodoch. Kniha je dostupná v 54 jazykoch na celom svete. Objednajte si ju teraz pomocou odkazov v popise videa nižšie, pretože to nie je len kniha, je to knižnica na celý život. Premýšľali ste niekedy nad tým, aký bude stav nášho vesmíru o bilión rokov, o 1 lach kroma rokov? Poviem vám, aká budúcnosť čaká náš vesmír. Za 50 miliónov rokov sa Mars rozpadne na svoje mesiace a vytvorí okolo seba ďalší prstenec, podobne ako Saturn. Za 80 miliónov rokov sa ľad v Antarktíde úplne roztopí.
Za 200 miliónov rokov sa na Zemi vytvorí nový superkontinent. O miliardu rokov bude slnečné svetlo také intenzívne, že rastliny prestanú fotosyntetizovať, čo povedie k zániku všetkej vegetácie a zániku zelene na Zemi. O 2 miliardy rokov neskôr sa vyparia všetky oceány na Zemi. O 5 miliard rokov neskôr sa Slnko zmení na červeného obra a pohltí Zem. O 10 miliard rokov neskôr sa Slnko stane bielym trpaslíkom. Potom počas nasledujúcich 900 miliard rokov Slnko postupne vychladne a zanikne. To je večná dĺžka života. V Afrike je núdzový stav v oblasti zdravia. V Kongu sa objavil vírus, ktorý sa pomaly šíri do Rwandy, Ugandy, Burundi, Kene a Pakistánu a celkovo zasiahol 18 krajín. Zaznamenaných bolo už viac ako 100 000 prípadov. Vírus sa nazýva opičie kiahne. Začína sa ako bežná horúčka, po ktorej nasledujú bolesti svalov a vyrážky po celom tele. U ľudí s oslabeným imunitným systémom môže byť smrteľný. Choroba je vírus, ktorý sa rozšíril zo zvierat na ľudí. Zabila už viac ako 200 ľudí. Podľa odborníkov sú opičie kiahne nebezpečnejšie ako koronavírus. Nie je to nové ochorenie, vyskytuje sa už dlho. Čo sú opičie kiahne? Zjednodušene povedané, ide o vírusovú infekciu podobnú kiahňam a ovčím kiahňam, ktorú spôsobuje vírus s dvojvláknovou DNA. Tento vírus sa zvyčajne vyskytuje u zvierat, ale ľudia, ktorí pracujú v obchodoch s mäsom, sa častejšie nakazia ako prví. Po nakazení človeka sa môže veľmi rýchlo šíriť z človeka na človeka. Ak však máte dobrý imunitný systém, opičie kiahne vás nebudú ohrozovať na živote. Jedzte preto čo najviac zdravých potravín, aby ste posilnili imunitu svojho tela. Zostaňte zdraví, zostaňte v bezpečí. Otázka, či na Marse existuje voda, dlho lámala vedcov, najmä preto, že existujú dôkazy, že na planéte kedysi tiekli rieky. V roku 2018 bola na Mars vyslaná sonda Mars Insight, ktorej údaje odhalili niečo mimoriadne. Na Marse sa nachádzajú zásoby vody v hĺbke 10 až 20 kilometrov. Tento objav naznačuje, že na Marse sa skrýva mnoho neznámych a nepredstaviteľných tajomstiev, ktoré, ako vedci veria, čoskoro objavíme. Priatelia, stretnime sa opäť budúci pondelok v rovnakom čase. Objednajte si teraz moju knihu o Mahabharate, odkazy nájdete v popise videa nižšie. Ak ste sa ešte neprihlásili na odber môjho kanála, okamžite tak urobte, dovtedy sa majte na pozore. Ahoj!